Vážení hostia, milí prítomní, dovolte, aby som vás všetkých srdečne privítal na dnešnej minikonferencii s názvom Lingvistické rozhľady. Doplním, keďže už to tu bolo spomenuté, ja som to viac menej na ten úvod aj tak trošku pozabudol, že naša spolupráca práve s fakultou začala práve tento rok veľmi úspešným naozaj podujatím s názvom Polyglot Gathering. Stalo sa najväčším svetovým podujatím polyglotov na svete. Sem do Bratislavy a na túto univerzitu zavítalo 458 polyglotov z 52 krajín sveta. Boli to ľudia, ktorí naozaj niektorí z nich ovládajú 30-35 jazykov. Mal som čest sa s niektorými z nich porozprávať, dokonca po slovensky môže to potvrdiť. A títo ľudia sa na budúci rok navítajú znova. Máme to potvrdené, že teda aj v roku 2018 sa stretnutie, najväčšie svetové stretnutie polyglotov bude konať tu na pôde Ekonomickej univerzity. No a ja by som poprosil už o v podstate ten prvý príspevok, informácia o slovník súčasného slovenského jazyka zo zákulisia jeho tvorby. A teda príde nám o tom povedať niečo pani doktorka Kochová. Veľmi rozsiahle heslá, ktoré treba aj patrične zdokladovať.
a vyžadujú aj širší gramatický aparát napríklad, čiže ono potom ten text narastá. Takže, čo robíme, aby sme, ako teda pripravujeme ten slovník? Na slovníku sa súbežne vykonávajú práce na dvoch zväzkoch. Čo to znamená? Už pri prvom zväzku, keď sa dokončilo koncipovanie a od autoriek ide text k editorkám. Už autorky potom do svojho textu nevstupujú, už s ním pracujú len editorky. Čiže tie ostatné autorky, ktoré needitujú text, čiže nezjednocujú ho, tak koncipujú ďalší zväzok. A takto je to vlastne taký kolotoč od zväzku k zväzku. Na tých skoncipovaných častiach teda aktuálneho zväzku prebiehajú také 3 cykly redakčných a 2 cykly editačných prác. Čiže keď autorka skoncipuje text, odovzdáva najskôr na internú redakciu, potom zapracuje pripomienky internej redaktorky, odovzdá na vedeckú redakciu, zase zapracuje pripomienky vedeckej redaktorky a potom už textom pracuje len po fázu prededitačných úprav. Keď už sa dostane do fázy editácie, tak ako som spomenula na slovníku už, teda na tých heslách, autorka už pôvodne pracuje. Už pracujú len editory a zapracujú sa rôzne pripomienky, o ktorých budem hovoriť ďalej. Krátko by som sa pristavila aj pri materiálovej báze, z čoho vlastne čerpáme. Jednak využívame ešte aj klasickú listkovú kartotéku. Je to taká jedna obrovská miestnosť, kde je veľmi malá škatul s listkovými listkami vyexcertovanými a je ich asi 5 miliónov. Takže podľa toho písmena, ktoré sa koncipuje, tak ešte sa využíva aj toto. Ale viac už sa pracuje najmä s textovými databázami veľkými v elektronickej podobe, ako je napríklad Slovenský národný korpus, alebo rôzne webové korpusy, ktoré nám pripravujú naši kolegovia. A my v nich vyhľadávame pomocou tzv. Korpusových manažerov. My konkrétne používame náš kolektív tzv. Sketch Engine, ktorý nám poskytuje za istú finančnú úhradu, samozrejme, jedna taká vlická spoločnosť. Ako to teda ide postupne? Najskôr sa pripraví heslá. Z čoho sa ten heslá robí? Robí sa z niekoľkých už existujúcich slovníkov. V našom prípade je to slovník slovenského jazyka, ktorý je šesťzväzkový, vyšiel v 60. rokoch. Krátky slovník slovenského jazyka, pravidlá slovenského pravopisu a v súčasnosti už využívame aj nový ortograficko-gramatický slovník, ktorý vznikol alebo bol vytvorený len ako elektronický slovník. Môžete s ním pracovať na našej stránke. A už využívame aj ten heslo, pretože tam už sú integrované aj hesla z webových korpusov. Druhá fáza, to je tá autorská fáza, čiže samotné koncipovanie hesiel. Čo také heslo vlastne musí všetko obnášať, čo tá autorka musí vedieť a nezabudnúť do toho hesla zakomponovať. Ešte by som povedala toľko, že nemáme rozdelené, povedzme, koncipovanie hesiel po slovných druhoch napríklad, alebo po nejakých iných javoch, ale každá autorka koncipuje všetko, čiže všetci musíme vedieť všetko. Či koncipujem podstatné mená alebo pridávne mená slovesa a príslovky, to je jedno, proste každá autorka koncipuje všetko. Pripomínam to preto, pretože v niektorých krajinách, keď sa robia takéto veľké slovníky, tak sa ide aj podľa slovných druhov a sú povedzme ľudia vyšpecifikovaní na ten ktorý slovný druh a podľa toho koncipujú slovník. U nás to robíme inak. Takže čo obsahuje heslo? Je tam to záhlavie, čiže nejaké gramatické údaje o tom slove, výslovnosť samozrejme, čo sú to subkategoriálne gramatické príznaky, čiže či je slovo nejaké hromadné, pomnožné a tak ďalej, nejaká semantická spájateľnosť, čiže či sa to slovo používa len v súvislosti s osobami, alebo len v súvislosti s vecami, alebo so zvieratami a tak ďalej, to tam všetko je takáto informácia. Čo sú to funkčné kvalifikátory? No sú rôzne. Podľa toho, samozrejme, funkčný kvalifikátor nemusí obsahovať každé slovo, to záleží na tom, aké to slovo je. Čiže
z časového hľadiska môže obsahovať údaj, že je zastarané, alebo zastarávajúce, alebo archaické, z hľadiska frekventovanosti, že je zriedkané napríklad, že je hovorové z toho štylistického hľadiska, alebo expresívne a tak ďalej. Ďalej sú tam semantizačné poznámky nejaké, čiže, ako som už spomínala, že sa to používa len v súvislosti s nejakými osobami, alebo len v takom prostredí a tak ďalej. Prichádza už samotný výklad slova, ktorý je doplnený synonymiou alebo opozitami. Musia tam byť, keďže to je veľký slovník, aspoň v našom prostredí, samozrejme dokladová časť, čiže je typické spojenia, prípadne citátové doklady, to znamená, že na to nám slúži práve aj tá kartoteka, aby sme, alebo teda tie textové nie textové, ale texty, z ktorých vyberáme a čerpáme z najčastejšej teda z peknej literatúry. Ďalej nasledujú ustálené spojenia, čiže či už lexikalizované spojenia, rôzne prirovnania, frazeologizmy, kde sa naozaj ukazuje to práve národné bohatstvo jazyka, teda v našom prípade slovenčiny. Ešte sa tam pridávajú aj prihniezdované slova. Náš slovník je charakteristicky tým, že hniezdujeme čo najmenej. Takže ak už teda hniezdujeme, tak sú to len, povedzme, prechýlené podoby, čiže je odborník, bude prechýlená odborníčka, ale pridávne mená, príslovky sa spracovajú napríklad úplne samostatne, tie sa neprihniezdujú. A čo sú to tie relevantné odkazy? Napríklad pri slovesa, keď uvádzame, keď je sloveso dokonavé, tak na konci uvádzame aj nedokonavé a naopak zase. Takisto sa potom pripravuje ešte príloha názvy obcí sídel na Slovensku. Vždy je to naozaj podľa toho, aké písmena sa robia, takže na konci môžete nájsť na konci každého zväzku názvy tých obcí a samozrejme aj obyvateľské mená a prídavné mená k tomu. No, dostávame sa k tým redakčným prácam. Inak sa robí priebežná počítačová redakcia, to si tiež robí každá autorka na základe chybových výpisov, ktoré nám robí náš kolega, upravuje ten text. Potom, ako som už spomínala na začiatku, ide tá interná redakcia, vedecká redakcia, ešte tak, aby to aj tie interné redaktorky stíhali všetko prečítať, pretože oni zároveň aj koncipujú, tak nie každá interná redaktorka číta všetko. Proste len pomôcť časť. Na rozdiel od vedeckých redaktoriek a hlavnej redaktorky, ktoré čítajú samozrejme všetko, pretože sú vedecké a hlavné redaktorky. Práca s odbornými konzultantmi. V každom aj v takomto všeobecnom výkladovom slovníku je veľmi veľa terminológie. Ten jazyk sa dosť aj determinologizuje, alebo aj terminologizuje, takže tej terminológii sa nevyhneme ani vo všeobecnom slovníku. Konkrétne my spolupracujeme asi so 70 konzultantmi z rôznych oblastí, či už je to teda ekonomia, finančníctvo, zoológia, lekárstvo, anatómia, kuchárske termíny dokonca. Takže v istej fáze, ktorá bude nasledovať v tomto prípade 4. zväzku budúci rok, oslovíme znovu našich konzultantov, už máme vytvorenú takú istú sieť, s ktorými spolupracujeme a pošleme im text, oni nám ho spripomienkujú a pošlo nám ho naspäť a my už tie pripomienky najčastejšie teraz sa snažíme akceptovať, niekedy s nimi musíme ešte dokonzultovať, spätať si a tak ďalej. A tieto pripomienky buď si zapracovajú autorky, alebo potom už keď je to v tej editačnej fáze, tak zapracovajú editorky. Keď už je celý text po vedeckej redakcii a snažíme sa im to dávať tým recenzentom aj po prečítaní odbornými konzultantmi, tak celý text čítajú, doteraz nám aspoň čítali vždy traja recenzenti. Sú to odborníci, lingvisti, ktorí majú naozaj veľmi široký záber, aby posúdili to heslo z každej strany, čiže aj jeho gramatickú a jeho, povedzme, takú encyklopedickú hodnotu.
strašne veľa textu. Proste keď im to dáme niekedy čítať, to od toho stola nie od zeme, hej. Takže zhruba toľkoto textu oni chudáci musia prečítať, ale naozaj to poctivo prečítajú. Dokonca aj profesor Ondrejovič je jedným z recenzentov, takže asi vie, o čom hovorím. Keď narazíme na nejaké problémové javy, čo s nimi? Máme takú internú tzv. Kodifikačnú komisiu, ktorá je zložená z členov v rámci jazykovedného ústavu. Sú to ľudia, ktorí sa zaoberajú hlavne aj teda teoretickými otázkami jazyka. Mali by sme mať v tej komisii zastúpené, aj sa teraz snažíme mať zastúpenie zo všetkých tých lingvistických oblastí, čiže aj z tej historickej, dialektologickej, z oblasti jazykovej kultúry. Nie je to celkom tak, že by teda autorka si povedala, že tak ako to ja napíšem, tak to bude. Keď aj hlavná redaktorka usúdi, že je dobré, aby sa na to ešte pozrela kodifikačná komisia, tak musí sa to tak urobiť. Čiže ak nám napríklad variuje tvar genitívu portál z portálu, no čo urobíme? Dáme obidva varianty, alebo dáme len ten jeden, ktorý je doteraz kodifikovaný, ale zase frekvencia nám ukazuje niečo iné. Takže aj o tomto rozhoduje kodifikačná komisia. Rozhoduje napríklad aj o tom, aké štylistické kvalifikátory budú mať jednotlivé esla, či bude mať povedzme slovo vyvstať, ešte stále knižné označenie, alebo ho už posunieme do takej tej neutrálnej roviny bez akéhokoľvek označenia. Môže kodifikačná komisia rozhodovať aj o tom, či to, ktoré heslo zaradíme, alebo nezaradíme do slovníka. Takže pomáhajú nám veľmi, keď my už sme povedzme niekedy v úzkých. Dobre, zapracujeme problémové javy, autorka už to teda odovzdá a nastupujeme editorky, ktoré sme tiež samozrejme aj autorky, ale máme už ten kolektív rozčlenený tak, že časť nás edituje ten zväzok a pripravuje ho do tlače a časť, ako som už na začiatku spomínala, pripravuje, začína koncipovať ďalší zväzok slovníka. Editácia prebieha v podstate v dvoch fázach. Najskôr je to slovnodruhová editácia, čiže rozdelí sa celý slovník podľa slovných druhov a tu už sme teda ako editorky sme vyšpecifikované, čo budeme ktorý slovný druh robiť. Ja konkrétne napríklad robím podstatné mená mužského rodu. Čo je našou úlohou pri tej editácii? Vždy sa môže stať pri takom kolektíve 14 autoriek, že áno, povieme si, že budeme to robiť takto a všetci sa to snažíme teda robiť rovnako, ale môže sa stať, že každá si trošku urobí ako keby po svojom, nechtia samozrejme. Takže úlohou tej editácie je skontrolovať, prejsť ten text úplne celý a zistiť, či tam nie sú náhodou nejaké nedôslednosti a upraviť to. Takže to sa robí hlavne v tej slovnodruhovej editácii. Pri tej abecednej editácii, tak tam už si všimáme viac naozaj, aby aj výklady trošku sedeli, hlavne pri rôznych lexikálno-semantických skupinách rovnakých, pri ustalených slovných spojeniach, synonymách a tak ďalej, aby nám to sedelo v rámci Francii, keď spracúvame homonymá alebo antonymá, synonymá, aby to slovo, ktoré uvádza nejaké synonymum, a z hodou okolností sa to synonymum spracúva tiež v tom zväzku, tak aby to bolo krížovo všetko tak, ako to má byť. No, a tu už konečne prechádzame do zalomenia textu, kde spolupracujeme teda už s našim grafikom. Najskôr nám spraví tzv. Stĺpcové korektúry. To sú ešte korektúry, kde sa ešte dá čo si robiť, kde sa dá ešte aj upravovať text, ale už nám počítajú aj kolegyne z oddelenia jazykovej kultúry, aby teda sme mali trošičku, respektíve oni majú odstup od toho textu a už sa na niektoré veci pozerajú aj trošku inak. Prídu však potom stránkové korektúry, kde sa už text zalomí viac menej definitívne a pri tých 1000 stranách už nie je dobré niečo meniť a tam sa naozaj robia len také tie menšie úpravy, opravy, aby sme neposlali do tlače slovník, nebodaj s nejakými hlúpými ypsilonkami a tak ďalej, chybami. No, tieto úpravy už teda v
vnáša do textu iba grafik, my už nič s tým ani nemôžeme robiť. My už len pripravíme prílohy, ako som už spomínala, tie obyvateľské, alebo teda názvy obcí a obyvateľské mená, tyrážne, úvodné strany, obálku, to je už taká milá vec, keď už riešime len obálku s grafičkou, takže predsádky v slovníku a text na obálku. A to už je potom v rukách Božích, ide to tam a uvidíme, že čo to spraví, keď sa to vytlačí a či to ľudia budú kupovať a dúfame, že áno. A je už aj ten tretí zväzok na internetovej stránke, tak dúfam, že ho aj používate, alebo ak nie, takže som vás dostatočne inšpirovala a používať ho budete. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ja poprosím teda nasledujúceho pána doktora Králika o príspevok Etymologický slovník slovenčiny, skutočný bestseller jazykovednej literatúry. A potom si teda šanujte otázočky a na všetkých troch pred tou prvou prestávkou teda môžeme nás na konci nejakú takú krátku diskusiu. Takže nech sa páči. Dobrý deň. Nejaké veci o mne a o Etymologickom slovníku už boli povedané, takže by som si dovolil prejsť rovno do veci. Slovník to asi nemáme, ale máme. Pomálka vyzerá takto, ak niekto prípadne nevidel, tak by sa vedel možno trošku zorientovať. Tak mám dokonca svoj na áno, čo k nemu povedať. Slovník vyšiel niekedy v polovici minulého roku, to znamená asi v období mesiaca mári cíl, ako už spomenul pán dekan, naozaj veľmi dlho bol predaný, žiaľ ako autor nič s tým nemohol, to bola výsledná otázka vydavateľstva. Teraz už by na trhu mal byť, to znamená po tom počiatočnom, ako by sa povedalo, chaose a podobných fenomenoch, už sa tá situácia stabilizovala. Ďakujem pekne. Najskôr by som si dovolil povedať nejaké všeobecné veci, ktoré sa týkajú problematiky a potom by si ukázali nejaké praktické záležitosti súvisiace s jednotlivými slovami a teda práve s potenciálnymi problémami, ktoré sa takto slovníka týkajú. Je to slovník etymologický, čo je to etymológia. Tu som si dovolil rovno skúšiť in media, že to znamená ocitovať heslo, ktoré je uvedené v etymologickom slovníku. Etymológia je náuka o pôvode slov, tam definícia je uvedená v tých prvých troch riadkoch. Potom je tam časový údaj, ktorý ukazuje... My sme rovná počítať. 19. storočie, čiže je to údaj, keď je to slovo písomne doložené v slovenských jazykových textoch. Samozrejme, v slovenskom jazykovom prostredí to slovo sa používalo už skôr, avšak v textoch latinských. Súvisí to s pôvodom slova. Slovenčina prebrala toto slovo z latinčiny, tamto znie etymológia a latinčina to má z gréčtiny. Opäť, ako sa dočítate, tak je to vlastne odvodenina utvorená na základe gréckého slova to etymon, čiže v tom čase chápame ako skutočný pravý význam slova z hľadiska jeho pôvodu. Nie je to náhoda, že samotná problematika, takáto výskumná, ak by sme povedali, aj samotné označenie vzniká v starom Grécku. To je, myslím si, nič nové pre vás, to je otázka všeobecného kultúrneho rozhľadu. Všetci vieme, že Gréci zohrali významnú úlohu vo vzniku európskej kultúry a civilizácie. Jednoducho spoločnosť vtedejšia už dosiahla určitý stupeň rozvoja, keď po tých nejakých ekonomických otázkach sa vytvoril priestor aj na riešenie takýchto vznešenejších úloh týkajúcich sa filozofie a v rámci toho by sme mohli dnes povedať aj filozofie jazyka. To znamená, už v tom čase boli mysliteľia, ktorí sa zamýšľali nad tým a všimali si, že ten jazyk sa vyvíja, že tie slova menia napríklad svoju podobu, že starší ľudia hovorili nejako inak a tak ďalej. Čiže tam by sme mohli povedať, že to sú vlastne určité začiatky etymologického a vôbec jazykovedného myslenia. To je tiež veľmi dôležité, treba povedať, že etymológia je vlastne podľa všetkého naozaj najstaršia jazykovedná disciplína. Keď sa na to pozeráme z dnešného hľadiska, v tom Grécku tie úvahy boli veľmi často nieraz naivné, ale jednoducho bol to prvý impuls, ktorý viedol nakoniec k súčasnému vedeckému záujmu o jazyk. Samozrejme viete, že grécka kultúra zostala implantovaná, respektíve prezentá do Ríma, to znamená, veci sa tam riešili už v latinskom jazykovom habite, cez latinčinu, potom neklasickú stredoveku latinčinu, to boli veci, ktoré sa rozšírili nakoniec aj do ostatných európskych krajín, vrátane nášho jazykového a kultúrneho priestoru. Teraz trochu málo teórie, pretože budeme na to naražať ďalej. Keď hovoríme o pôvode slov, tak treba si uvedomiť, že slova akéhokoľvek jazyka možno z hľadiska pôvodu veľmi zásadne, veľmi
slovenských skupín. Tu by som uviedol delenie, ktoré sa týka slovenčiny. Tá prvá skupina to sú slova, ktoré sú domáce. Aj vôbec, keď sa hovoří ako si o tom, akého pôvodu môže byť nejaké slovo, kde to nie je jasné, tak neskôr sa treba pokúsiť vysvetliť toto slovo, tak povediac v domácom jazykovom kontexte. To znamená, vychádzame, že to je niečo, čo vzniklo v danom jazyku, bolo tam utvorené a podobne. Pokiaľ ide o slovenčinu, prvá skupina, tá staršia skupina domácich slov, to sú slova, ktoré sa v slovenčine zachovali ešte z tzv. Praslovenčiny, ako predpokladaného spoločného východiska všetkých slovanských jazykov. Termín, kedy sa praslovenčina končí, respektíve rozpadáva na jednotlivé jazyky, to je obdobie 10. storočia plus minus. Takže potom, samozrejme, vznikajú v slovenčine aj slova novšie, v tom čase, keď sa už slovenčina vyvíja ako samostatný slovanský jazyk. To je teda tá druhá skupina domácich výrazov. No a slova, ktoré sú domáce, tvoria prvú skupinu, tá druhá, to sú výrazy, ktoré sú nedomáce, čiže slova, ktoré sú prevzaté a jednoducho prišli odtiaľ z nejakého iného jazyka, prichádzali naozaj z rôznych jazykov v rôznych historických obdobiach a veľmi často mali tiež veľmi zaujímavé osudy, pretože museli sa nejako začleniť do toho domáceho jazykového systému. No, tu sa dostávame k tomu, že etymológia skúma pôvod slov. Samozrejme, ten pôvod slov sa skúma rôznymi spôsobmi v rôznych formách. Nakoniec tie syntetizujúce práce, ktoré prinášajú ako keby syntézu poznania v oblasti etymológie, to sú etymologické slovníky jednotlivých jazykov. Pokiaľ ide o slovenčinu, tak ako základná príručka sa po dlhé roky používal etymologický slovník, ktorý tu vidíte s názvom Etymologický slovník jazyka českého a slovenského. Autorom bol, neviem, či to dám víno, Václav Machek, to bol profesor indoeurópskej jazykoviny na univerzite v Brne. Tento jeho slovník vyšiel v roku 1957. Druhé vydanie tohto slovníka vyšlo v roku 1968 a tam, ako vidíte, už je ten názov len etymologický slovník jazyka českého, to znamená, tá slovenčina z jeho názvu vypadla. Súviselo to s tým, že po vydaní toho prvého vydania v roku 1957 sa, ako si aj na Slovensku objavili názory, že bolo by potrebné spracovať samostatný etymologický slovník pre slovenčinu. Ono to, že bol tam etymologický slovník jazyka českého a slovenského, vyplývalo aj z nejakej dobovej situácie vo vtedejšej jazykovede, pretože možno niektorí viete, že slovenčina sa vlastne aj v slovenskej jazykovede veľmi dlho chápala, len ako keby nejaké české nárečie, respektíve pôvodzok aj nejaký prívesok alebo niečo podobné. A to sa potom veľmi často prejavovalo aj v prácach, ktoré boli venované slovenskej jazykovednej problematike, teda konkrétne etymológii. Keby niekto chcel ísť trošku ďalej týmto etymologickým smerom, pokiaľ máte takéto záujmy, tak nemôžete ni naraziť na meno Šimon Ondruš. Bol to profesor slavistiky a indoeuropeistiky na tunajšej filozofickej fakulte. A tento pán práve po vydaní toho prvého vydania Machovho slovníka v roku 1957 prišiel niekedy na prelome 50. a 60. rokov minulého storočia s projektom samostatného slovenského etymologického slovníka. Pracoval na tom dlhé 10 ročia, v roku 1984 dokonca v jednej štúdii napísal, že teda pripravuje trojzväzkový slovenský etymologický slovník, ktorého vydanie možno očakávať v roku 1990. Plus k tomu, ešte predtým, ako vyjdú tie tri zväzky, tak by mal byť pripravený tzv. Príručný slovenský etymologický slovník popularizačného rázu. Žiaľ, boli to projekty, ktoré sa nakoniec nerealizovali a jednoducho je to taká menej príjemná stránka našej jazykovedy. Je to opäť kombinácia, dovolím si povedať, objektívnych faktorov, subjektívnych faktorov, že výsledok bol taký, že slovenčina, pokiaľ ide o etymologický výskum, zaostala za ostatnými slovanskými krajinami nie jedno 10 ročie. Predsa len, aby sme voči profesorovi Ondrušovi neboli nespravodliví, tak treba povedať, že ku koncu života vydal príručku o tajnine trezových slov v troch zväzkoch. Druhý zväzok vyzerá asi takto, našiel som na internete, je to už vypredané. Tam prezentoval v syntetickej podobe rozličné svoje popularizačné články. Čiže jednoducho urobil mnoho vecí sporných, žiaľ, nerealizoval tieto svoje projekty a čo je horšie, teda nevybudoval na tej fakulte základy na to, aby sa to etymologickom výskume dalo pokračovať. Takže nakoniec sa ukázalo zhruba pred 20 rokmi, že aj toto je úloha, ktorú bude musieť prevziať jazykovedný ústav. No, to by bolo na dlhé rozprávanie, takže jednoducho sa ukázalo, že bude pravdepodobne naozaj potrebné rodiť aj samostatný slovenský etymologický slovník, pretože akokoľvek čas plynul a ukázalo sa, že ten Machov etymologický slovník z roku 1957 už začína byť značne zastaraný. No,
Takže v čom spočíva tá jeho zastaralosť? To znamená, predsa už len to, že od roku 1957 vznikli a boli vydané mnohé podstatné lexikografické diela. Pokiaľ ide o tú samotnú slovenskú jazykovedu a slovenskú lexikografiu, tak tu upozorňujem hneď na slovník, ktorý uvedený ako prvý, to je slovník slovenského jazyka, čiže výkladový slovník slovenčiny v šiestich zväzkoch z 60. rokov minulého storočia. Chcel by som dopovedať, len takto si predstavte, že ten Machek písal etymologický slovník slovenčiny a on vlastne v tom čase mal veľmi nedostatočne dokumentovaný slovenský jazykový materiál. To znamená, vy idete spracovať slovnú zásobu nejakého jazyka, ktorú nepoznáte v dostatočnej miere. To samozrejme nebola Machova chyba, to bola vtedy Machova chyba, to bola jednoducho objektívna realita. Takisto potom vyšiel napríklad krátky slovník slovenského jazyka, odražajúci opäť nejakú dlhšiu lexiku súčasného spisovného jazyka. Tretia položka, to je slovník, do ktorom referovala moja predriečnička doktorka Chocholová, čiže opäť veľmi podrobný slovník súčasnej spisovnej slovenčiny. A čo je potom osobitne dôležité pre etymológiu, to sú dva posledné slovníky, ktoré tu už boli zmienené, to už profesor Akrivič o nich hovoril. To znamená historický slovník slovenského jazyka, ktorý obsahuje slovnú zásobu slovenčiny zhruba od toho 11. storočia. Tam vidíte zväčša zemepisné názvy slovenské doložené v dobových listinách a tak ďalej, až po koniec 18. storočia, to znamená tesne pred vystúpením Antona Bernoláka. Jednoducho skúmame samozrejme etymológiu, ktorá sa týka pôvodu slov, to znamená musíme mať podľa možností čo najpodrobnejšie informácie o tom, ako to slovo vyzeralo niekedy v minulosti, aké významy malo v tom staršom jazyku, aké formy malo v tom staršom jazyku, pretože veľmi často to, čo sa zachovalo do dnešného jazyka, je len tá príslovečná špička ľadovca. To znamená, my vieme, ako je to teraz, ale bez adekvátnych filologických prameňov nevieme, ako to mohlo byť a ako to bolo v minulosti. V tejto súvislosti možno spomenúť aj slovník slovenských nárečí. Zatiaľ vyšli dva zväzky, na budúci rok by pravdepodobne mohol byť pripravený na vydanie tretí zväzok, to znamená, už je to písmeno B. Opäť ide o to, že tie slova, ktoré bežne používame, pretože patria do spisovného alebo nejakého štandardného jazyka, pokrývajú len relatívne malý fragment celonárodnej slovnej zásoby. V tých nárečiach sa tiež nájde všeličo. A dovolím si povedať, ten materiál je oveľa bohatší a teraz oveľa náročnejší. To je samozrejme len vôbec otázka spracovania slovenčiny z hľadiska slovnej zásoby. A ako by sa povedalo, určite zastaranosť alebo možno prekonanosť Machovho slovníka samozrejme súvisí aj s tým, že od toho roku 57 sa podstatným spôsobom rozvinula aj etymologická veda. Tam neuvádzam nejaké pramene, to by som vám spomenul, pretože slovenčina je pravda, že jazyk slovanský, to znamená, také výrazy, aké máme my, majú veľmi často aj iné slovanské jazyky, iné slovanské národy. Čiže jednoducho my potrebujeme sledovať to, čo sa deje v tej zahraničnej slavistike a zase oni, kolegovia zahraniční etymológovia, sú veľmi často vďační za práve práce, ktoré sa týkajú napríklad aj tých slovenských nárečí, pretože nachádzajú tam materiál, ktorý je takisto pre nich veľmi zaujímavý. Takisto povychádzali za toto obdobie mnohé nové etymologické slovníky venované aj rôznym európskym jazykom, ktorý jednoducho musíme brať do úvahy, povedzme maďarčina, s ktorou sme boli tisíc rokov v kontakte, získala od vtedy dva veľmi podrobné, veľmi zaujímavé a cenné etymologické slovníky, nemčina, taliančina a tak ďalej, úplne tieto vodzovka banálne jazyky. Na druhej strane takisto, pokiaľ ide aj o samotnú slovenčinu a praslovačinu, ktorú som spomenul, tak tá sa musí skúmať zase v kontexte indoeurópskom, čiže aj sú dôležité pre etymologický výskum slovenčiny také slovníky a takých jazykov, ako je napríklad gréčtina, latinčina, románske jazyky, germánske jazyky, keľské jazyky a tak ďalej, čiže jednoducho aj v tej indoeurópeistike malé veci sa pohli. No, ale teraz... Aby sme sa teda dostali k tomu problému, jednoducho pred zhruba tými 20 rokmi, tak bolo akosi rozhodnuté, alebo nastala situácia, že je potrebné vyriešiť túto otázku, respektíve čo robiť s etymologickým slovníkom v jazykovednom ústave. Samozrejme, keď sa začína takýto nejaký projekt, tak je potrebné veľmi racionálne zvážiť všetky možnosti a tak ďalej a tak ďalej. A vtedy, pokiaľ šlo nejakú základnú orientáciu, ktorá sa týkala vôbec podoby toho slovníka, v akej podobe by asi mohol vysť, tak opäť sa ukázalo, že je potrebné využiť to, čo bolo v literatúre napísané, pretože tak, ako vznikajú praktické slovníky, existuje aj teória jednoducho tvorby slovníkov. Ešte raz odborné termíny pripomeniem, existuje niečo také ako lexikológia, čiže nauka o slovnej zásobe, a potom existuje lexikografia, to znamená samotná slovníková spisba, ale aj disciplína, ktorá teda sa pokúša nejakým spôsobom
kvalifikovať, opisovať, triediť vôbec jazykový slovník ako žáner odborné literatúry. No a existuje jedna veľmi zaujímavá práca, aký bola vydaná pred viac ako 40 rokmi. Autorom je jeden americký romanista, ktorý dokonca na základe rôznych analýz podľa rôznych parametrov etymologických slovníkov všemožných jazykov sa pokúsil nejako identifikovať základné alebo rôzne rysy etymologického slovníka ako typu vedeckého slovníka. A na jednom mieste tento Jakob Maltiel napísal, že to základné kritérium, keď treba etymologické slovníky deliť, tak to základné kritérium je také, či je to slovník striktne vedecký, to znamená určený v prvom rade pre jazykovedcov, pre odbornú verejnosť, alebo či je to potom slovník, ktorý je populárno vedecký. To znamená dielo, ktoré si samozrejme nemôže nezachovať určitú vedeckú úroveň, avšak pokiaľ ide o jeho adresáta, verie do úvahy skôr aj širšiu kultúrnu verejnosť, to znamená nielen vedcov. Z rôznych príčin sa ukázalo, že keď sa v jazykovednom ústave má pripravovať slovník, tak prichádza na teraz do úvahy len ten slovník populárno-vedecký, ktorý eventuálne by potom mal poslúžiť aj ako východisko pre ten striktne vedecký slovník a tak ďalej. A zároveň na druhej strane by aspoň trošku splnil tú medzeru v literatúre, ktorú skutočne pociťovala okrem jazykovedcov aj široká kultúrna verejnosť. To znamená, ľudia, najmä humanitne orientovaní a vzdelaní, ale nielen, čo s výnimkám, čo je samozrejme veľmi potešiteľné, ktorí jednoducho patria medzi, by sme povedali, kultúrnych používateľov jazyka, ktorí jednoducho, keď používajú nejaké slovo, tak teda aj o ňom uvažujú. Čiže od čoho je to asi odvodené, odkiaľ sa to zobralo a v tomto slovnom spojení má to nejaký iný význam a tak ďalej. Takže jednoducho, keby sme teraz mali uviesť niektoré charakteristiky toho stručného etymologického slovníka slovenčiny, ako boli možno prezentované aj na začiatku, aj potom, ako sa precizovali a trošku konkretizovali počas tej konkrétnej tvrdej lexikografickej práce, tak som urobil asi takúto nejakú tabuľku. Čiže prvá vec, vzhľadom na to, že je to slovník populárno-vedecký a nevedecký, tak bude obsahovať slovnú zásobu, ktorú by mala ovládať naozaj naša kultúrna verejnosť. Čiže ide o slovnú zásobu súčasného jazyka a primárne slovnú zásobu spisovného jazyka. Nie je teda možné z prístrojových dôvodov, aby tu boli vyčerpávajúce spracované slova, ktoré sa nachádzajú napríklad v staršej slovenčine, v staršej obdobie vývoju slovenčiny, alebo v slovenských nárečiach. Jednoducho, to je naozaj úloha len toho vedeckého slovníka, čo neznamená, že ten materiál staršieho jazyka alebo nárečí nemôže byť zohľadnený. To si potom ukážeme nejaké príklady, keď naozaj bez neho sa to nedá. Jednoducho ide o to, že teraz dostávam niekedy maily a teda dobrý deň, kúpil som si váš slovník a ja som z takého okresu a my tam deti mali takéto slovo a ja som to tam nenašiel a prečo ste to tam nedali a tak ďalej, no tak ako mne by ľúto, ale dielo takéto typu proste nemôže ako si niečo takéto obsahovať. Čo som neuviedol na tomto slajde, ale pripomínam, že ako základný materiálový korpus mi poslúžil práve už ten spomenutý krátky slovník slovenského jazyka, to znamená ako jednozväzková príručka, ktorá obsahuje približne 60 000 hesiel zo súčasnej spisovnej slovenčiny. Ja som si pre svoje potreby vyselektoval z nich asi 10 000. To tiež sa dotkne toho, prečo je to takto. Druhá vec, to je obmedzený ostatných jazyčných paralel. Jednoducho týka sa to najmä výrazov, ktoré sú zachované z praslovačiny. V takýchto prípadoch, keď ide o slovníky vedecké, tak vždy sa obyčajne uvádzajú všetky paralely z ostatných slovanských jazykov, kde sa to slovo nachádza aj v nárečiach, aj v spisovných jazykoch, aj v starších jazykoch. Opäť to by bol obrad, ktorý by bol veľmi rozsiahlý a v populárno-vedeckom slovníku byť nemusí. No a potom ďalší problém, ktorý si ukážeme, to je výberová prezentácia odvodenia kreslového výrazu. Opäť to je vzťah asi etymológie k iným jazykovým disciplínám. Mnohé výrazy veľmi často vznikajú tak, že sa utvoria od iného slova, proste nejaké odvodeniny. Teraz ukazuje sa, že v etymologických slovníkoch podľa môjho názoru naozaj nie je potrebné dávať výrazy, ktoré aj ten nejazykovedec pocituje ako nejaké základné alebo jasné. No tak napríklad od študent, netreba písať, že študentský je odvodené od študent, keď si myslím, že každý, kto má elementárny jazykový cit, tak si to uvedomie. No, posledný bod je tzv. Pluralizmus etymologických interpretácií. To súvisí s tým, že jednoducho slovo môže mať viacero etymologických výkladov a potom teda čo s tým, to tiež niečo k tomu si povieme viac. No a nakoniec potom s tým, že ide o slovník populárno-vedecký, tak vlastne treba brať do úvahy, že aj ten samotný spôsob toho etymologického výkladu sa trošku odlišuje od toho slovníka prísne vedeckého. Takže asi takto, ja som si to predstavu napísal na papier a teraz by sme si ukázali nejaké príklady, čiže napríklad takéto slovo ako irečitý, to je také
Nie to vidíte slovo, ako vidíte, teda doložené od 17. storočia, takže nie celkom ešte také nové. No a teraz sa ukazuje, že je to odvodenie od staršieho výrazu írek, ktorý znamenalo trvalé vlastníctvo, dedičný majetok. Je to slovo, ktoré je maďarského pôvodu. Ten význam sa vyvíjal asi v takom zmysle, ako je tam naznačené, to znamená nejaký väčší trvalý zdedený na veky a tak ďalej. Prešlo to potom k tomu súčasnému významu. Takže kedysi mali sme napríklad niečo také ako írečitá vinica, čo znamenalo, že zdedená nachádzajúca sa v trvalom vlastníctve nejakého rodu. No a teraz, keď sa to zoberie, tak v podstate tisto slovo vyvinulo, významom sa posunulo niekde úplne inde, zostalo zachované len v takých spojeniach ako írečitá slovenčina niekde na dolnej zemi alebo nejaké írečité tradície a podobne. Čiže opäť, tu jednoducho na to, ak máme vysvetliť to slovo írečitý, nemôžeme ignorovať ten stav staršej slovenčiny, že tam máme doložené to slovo írek, od ktorého je to dnes odvodené. Zároveň je to príklad, ktorý dobre ukazuje, že ako by to možno vyzeralo v tom slovníku stredne vedeckom alebo prísne vedeckom. Tam si možno predstaviť, že práve ten írek by bol tzv. Slový výraz, to znamená, bolo by napísané, áno, írek v staršej slovenčine, proste nejaké to trvalé vlastníctvo, jedinečný majetok, prevzatie z maďarčiny. Írek poslúžilo ako odvodenie na pre slovo írečiky, ktoré by znamenalo pôvodne toto, neskôr znamená toto. Takže to spracovanie by tam bolo úplne iné. Podobne sa to týka materiálu z nárečí, napríklad keď máme slovo ďakovať, slovo úplne banálne, skutočne patriace do elementárnej slovnej zásoby, aj doložené v slovenských textoch pomerne zavčasu, 15. storočí, keď ešte teda po slovensky sa tak bežne nepísalo, dominovala v tom čase latinčina, prípadne teda možno nejaká stará čeština. Vlastne toto ďakovať je odvodenie od slova ďaka, čiže vidíte dial, to znamená dialek tohto slova znamená chuť, vôľa, nálada. Potom je tam tá šípka opačná, že je to z forma pod hviezdičkou, znamená predpokladaná, rekonštruovaná forma. Je tam S takým obľúčikom, to je vlastne nosové E, čiže to bolo slovo, ktoré sa vyslovovalo pravdepodobne ako Denka. Na vidíte je to staré prevzatie nemeckého pôvodu. Ten východiskový výraz súvisel s výrazom, ktorý poznáte z nemčiny, Denka, čiže myslieť. Takže pôvodný význam toho slova ďaka bolo asi, čo súvisí s myslením, teda myslenie mysel a na základe toho vieme potom odvodiť rôzne významy, teda zrejme aj, nebudem to už čítať všetko, čiže mať niečo na mysli, ja mám na mysli to, že ty si mi kedysi pomohol, to znamená, ja som ti za to zaviazaný a tak ďalej vďačný. Čiže takéto niečo. No potom na konci sa dostávame trošku k ďalšiemu problémovému okruhu. A v takýchto prípadoch ešte u koncu hesla sa zvykne upozorňovať aj na odvodeniny od toho hesla. Tam, v tomto prípade teda, že vďaka vzniklo asi z nejakého toho spojenia mať niekoho vďaka teda na mysli, alebo robiť niekomu vďaku, ak by to pôvodne znamenalo robiť niekomu v jeho vôľu podľa jeho vôľa. Tak. Takže inak by sme to predpokladali, lebo tam by sa to asi nevedeli. Opäť, keď sa na to pozriete na konci, kde teda vzniklo pravdepodobne, teraz azda, nakoniec otáznik. Áno, aj to sa v etymologickom slovníku nájde, pretože jednoducho nevieme, ako to bolo. Mnohé výrazy sa nám nezachovali v písanej podobe. Tie ich významy, to použitie veľmi často skutočne len ako keby predpokladáme, alebo ako sa odborne hovorí, rekonštruujeme. Sú na to rôzne metódy, ktoré sa vypracovali počas tých 200 rokov modernej etymológie. No, ďalší problém, ktorý som tam uviedol, to je obmedzený rozsah inojazyčných paralel. Napríklad máme tu také slovo ako, že chuť doložené od hviezdička 16. storočie. Tá hviezdička tam znamená, že samotné chuť ako podstatné meno asi doložené nemáme, ale je tam doložená nejaká odvodenina. Možno, že to bolo nejaké chutiť, a keď existovalo chutiť v tom 16. storočí, tak muselo existovať aj to chuť. Tým viacej, že to chuť je slovo, ako je uvedené prslo, to znamená praslovanské. Čiže muselo existovať už pred 10. storočím, patrí do tejto staršej slovnej vrstvy. Na to praslovanské východisko, teda tak bolo tak nosové oči, to bolo nejaké chont, tak by sa to čítalo. A pokiaľ ide o tie striktne vedecké filologické slovníky, tak tie by postupovali tak, že by tam bolo praslovanské chont, porovné. A teraz, ja neviem, v staroslovenčine, v bulharčine a tak ďalej, čiže boli by uvedené po možnosti všetky jazyky, kde je to slovo známe, aby jednoducho sa ukázali tie jazyčné paralely. V takomto populárnom slovníku, podľa môjho názoru, naozaj na to nie je priestor. Druhá vec ide aj to, že keď ten jazykovedec siahne po slovníku takomto a uvidí tam poslovo, tak vie, kde má hľadať ďalej. Na druhej strane nejaké moje skúsenosti ukazujú, že ľudia, ktorí primárne sa etymológiou nezaoberajú, že tým stačí to na tej úrovni, tak je to naše slovo, alebo je to prevzaté.
keď teda vedie, že je to naše a že je to dokonca praslovanské, to je informácia, ktorá im stačí. No ale vidíte teda tieto praslovanské chonte, že je asi pôvodný variant, to znamená zavizáciou do znamenarským nožím praslovanského chonte. A v takýchto prípadoch, aby to slovo nejako vedeli sme si možno trošku lepšie zaradiť, alebo trošku viacej predstaviť, tak som sa snažil uvádzať tie jednoslovanské paralely, pokiaľ to bolo potrebné. Tak napríklad uviedol som, že v staroslovenčine, ktorá je, ako viete, najstarším kultúrnym a písaným jazykom Slovanov, to znamená od 10. storočia, tamto chote znamená túžba, žiadostivosť. No a takisto, pokiaľ som vedel nájsť vhodné príklady, tak som preferenčne uvádzal príklady z češtiny, ktoré je v slovenskom prostredí tradične veľmi dobre známa, aby teda ten čitateľ si na základe toho českého slova, ktoré možno pozná, vedel trošku lepšie uvedomiť tú súvislosť a trošku sa v problematike zorientovať. Takže ako vidíte, to české ten choť aj tá choť, teda pôvodne znamenalo asi milužiadanú osobu. No a je to všetko odvodenina od slovesa, ktoré je zachované, teda pardon, od korenia, ktorý je zachovaný aj v slovese chcieť. No, potom je ten problém, ktorý sa týka opäť problematiky odvodenín, respektíve v akej miere uvádzať výrazy, ktoré sú odvodené od iných výrazov. Súhlasím s názorom, že to nie je primárne problematika vlastnej etymológie, ale to je otázka slovotvorby. Tým viacej, že pre slovenčinu existuje veľmi dobre spravený slovotvorný slovník slovenčiny, ktorý pripravili kolegovia z Prešovskej univerzity z naučnej slovanistiky. Takže vlastne, pokiaľ ide o takéto nejaké slové výrazy, ktoré potom slúžia ako východisko pre ďalšie odvodeniny, bol tam problém, ako ich spracovať. Ono v tej etymologickej literatúre prakticky sa to rieši rôznymi spôsobmi, to znamená, alebo sa povie, že to tam vôbec nemá čo robiť, lebo je to problematika slovotvorná, alebo sa potom niekedy tie odvodeniny uvedú len taksatívne, čiže nejako vyvedzujú v abecednom poradí v najlepšom prípade, alebo potom dokonca sú slovníky, ktoré idú tak ďaleko, najmä pokiaľ idú slovníky praslovanské, že každé to jedno odvodené slovo je spracované ako samostatné heslo. To je už podľa môjho názoru druhý extrém. Ja som sa to pokúsil vytvoriť takúto prax, že som uviedol, ako je tam nejaký 10. riadok napísané z odvodeniny. To znamená uvádzať odvodeniny veľmi selektívne, veľmi liberovo, čiže podľa možnosti upozorniť na to, čo je z nejakého hľadiska zaujímavé. Čo tam môže byť zaujímavé? To znamená, sú tam výrazy, ktoré si zaslúžia komentár, lebo sú utvorené alebo odvodené pomocou spôsobov, ktoré v dnešnom jazyku už veľmi nefungujú. Tak je vidíte napríklad to chôdza. Tak to je slovo, ktoré je zachované z praslovenčiny, čiže tamto praslovenské východisko bolo nejaké chodia. Chodiť, chôdza, to je slovotvorný model, ktorý dnes už nemáme, nemáme radiť, radza, nemáme sedieť, sedza a podobne. Takže takéto niečo. Analogicky, povedzme, utvorená tá chôdza. Keby niekto veľmi chcel jedno na dlhšiu lektúru, tak už potom naozaj len v tom knižnom slovníku. No a predsa napríklad taký ekonomický termín, ako vidíte, tam je ten schodok deficit. To je zrovnenie od staršieho schod, to je vlastne od slovesa schodiť, to znamená zostúpiť nejako dole. A aj keď máme schody niekde, tak vlastne schod znamenalo teda miesto, kde sa schádza dole. A keď ste zišli dole, vidíte potom zase späť hore, čiže jednoducho to bol nejaký ten stupeň alebo stupienok. No ako opäť, v staršom jazyku schod mesiaca znamenal úbytok, čiže vlastne to zídenie dole zostúpenie pokles. Na ten ekonomický termín schodok deficit, tak to je jasné, že to je nejaký ten zostúpenie dole v príjmoch, pokles, úbytok a tak ďalej. Takže samozrejme aj ekonomické termíny sa tu nájdu, aj potom výrazy, ktoré majú trošku implikácie, možno že ekonomické. Podobne ďalšia vec, to len pre ilustráciu, takýto veľmi komplikovanú problematiku odvodzovaciu môžu mať samozrejme aj prevzaté výrazy, ktoré sa v rôznej miere integrovali, prípadne začlenili, keď sme mali po slovensky povedať, do slovenského jazykového systému. Napríklad, keď si predstavíte váha ako starý germanizmus, teda má to také veľmi rozsiahle slovotvorné heslo, kde tie významy nie sú vždy jednoznačné. Pravdepodobne každý má pocit, že to tak dobre ako váha a teraz nejako považovať niekoho za niečo, alebo váhať, prejavovať, nerozhodnúť, že to nejakým spôsobom to asi súvisí, ale ako. V mnohých prípadoch je tam teda žiaduci komentár, takže v takýchto prípadoch som sa snažil uvádzať aj deriváty, čiže upozorniť na to, čo z nejakého hľadiska je trošku menej jasné, alebo z nejakého dôvodu etymologicky zaujímavé, čo si zaslúži pozornosť, alebo teda predsa len treba na to nejakým spôsobom upozorniť. A takisto nakoniec, ako vidíte, váha a celkom na konci je pozri aj váška, takže tam váška je vlastne takisto názov myslí odvodený od tej váhy, ale to už bolo trošku ďalej, takže to už bolo lepšie spracovať v samostatnom hesle, takže keby niekto chcel si to potom môže pozrieť, aké je slovo váška.
sa mi to podarilo v relevantných etymologických slovníkoch objaviť a odvolávajúc sa naozaj na autoritatívne práce s čistým svedomím, som o nich túto informáciu prebral. Veľmi často ide o rôzne termíny, odborné a podobné, ktoré jednoducho sú známe v takom zmysle, že presne sa vie, kedy, ktorý autor v akom jazyku a tak ďalej, kedy to vytvoril. Napríklad vidíte alergia, tak jednoducho termín, nejaká lekárska latinčina, alergia a tak ďalej, utvoril to v roku 1906 príslušný rakúsky lekár. Presne vieme, akým spôsobom, na základe akého jazykového materiálu. Podobne opäť, aby sme sa vrátili k ekonomickej problematike, tak ako vidíte, slovo byrokracia utvoril v roku 1759 francúzsky ekonóm. Čiže v takýchto prípadoch to sú naozaj výrazy, ktoré sú pre etymologa najkrajšie, pretože jednoducho dajú sa určiť presne, jednoznačne, nesporne a tak ďalej. Aj keď v takýchto prípadoch tiež nie je vylúčené, že hoci vie sa, dajme tomu 200 rokov, že slovo byrokracia v roku 1759 utvoril tento človek, je ešte predsa stále možné, že nejaký bádateľ, kde si vyskúma, že 4 roky pred ním už niekto, kde si v nejakom nepublikovanom článku navrhoval podobný termín. Takéto veci sa stávajú, ale jednoducho to poznanie ide stále dopredu. No, nie vždy to však takto môže byť, pretože máme aj výrazy, kde skutočne nevieme ako s tým. A tých výkladových možností je tam viacero. A nedá sa povedať teda, že jedna je správna, alebo že to mohlo byť lepšie a nemôže to byť inak a tak ďalej. Toto je dilema, ktorá sa trošku rieši aj v etymologickej lexikografii, alebo v prácach, ktoré sa venovali etymologickým slovníkom. Stretol som sa napríklad s názorom jednej takéto ruskej autorky, ktorá tvrdila, že populárno-vedecké etymologické slovníky, to sú slovníky, ktoré sú ako keby nejakým spôsobom krátke, majú byť malé, majú byť drobné a sú sporných dôvodov, treba uviesť len jeden výklad, ktorý autor toho slovníka považuje za najpravdepodobnejší alebo za najreálnejší. Pri tej práci sa veľmi často ukazuje, že skutočne nie vždy sa dá povedať, teda, ktorý ten výklad je ten jediný možný, jediný správny. V takýchto prípadoch osobne, pokiaľ to ešte bolo nejako lexikograficky únosné a pokiaľ tie výklady boli ako tak argumentované, tak som sa snažil uviesť naozaj aj viacero. Napríklad, keď si zoberiete toto heslo juh, no teda ako vlastne otázka opäť základnej slovnej zásoby, svetovej strany odjakživa patrí k nejakým dôležitým orientačným bodom a podobne. Ako vidíte, tu je problém nech to v prvom riadku, pretože pokiaľ je to slovo juh, tak nevieme rekonštruovať jednoznačne ani to praslovanské východisko. Keďže to slovo je doložené v iných slovanských jazykoch a doložené oveľa skôr ako v slovenčine, tak je podľa všetkého praslovanské, ale nevieme, či v tej praslovanštine to bolo UG, a teda to naše D je tam druhotné, alebo či už tá praslovanština tam bola to JUG, teda s začiatočným J. Od toho potom sa odvozujú aj, teda od toho potom sa odvíjajú rôzne etymologické výklady, čiže ak dobre počítam, tak som tam uviedol 4. Čiže ten tradičný výklad vychádza z toho, že išlo žiarivú svetovú stranu, pretože keď je slnko na juhu, vtedy je najteplejšie. No a porovnáva sa to s tými výrazmi, ako vidíte, žiara, svetlo, lúč, svítať, či čo boli zemná výbuchy slnka. Druhá vec, zase označenie svetovej strany podľa súhovesti. A to teda priznám sa, nepodarilo sa mi hovoriť v astronomickej literatúre. Pravdepodobne ide o to, že v nejakom relevantnom čase z hľadiska starého kalendára sa to súhovesti váhu, čiže pokrecký zigon, ktorý sa porovnáva s týmto slovenským výrazom, sa teda tie váhy asi nachádzali na tej druhej strane. No, potom tretí výklad opäť, čiže juh mohol označovať pôvodne vietor v rámci svetovej strany, ktorý by bol teda nejako výrazný teplý a bola by tam príbuznosti vlhkosti výrazom. No a potom ten posledný výklad vychádza z toho, že vlastne juh je svetová strana, ktorá súvisí s tým, že keď sa pozeráme na vychádzajúce slnko, tak vtedy máme juh po pravej strane. To je výklad, ktorý je veľmi dobre doložený aj semanticky, pretože sever je pravdepodobne odvodený od výrazu pre ľavú stranu a keď si potom zoberiete taký výraz ako orientovať sa podľa niečoho, no tak to je z francúzštiny orienté, teda orient v tomto prípade je etymologický východ, to znamená strana, kde vychádza slnko. Takže východná svetová strana z hľadiska orientácie je doložená v rôznych kultúrach a podobne a to je vec, ktorá ako si svedčí prospekt tohto výkladu, hoci nie je to výklad jediný a aj tam sú niektoré formálne problémy. Takže v takýchto prípadoch, keď objavili sa výklady, ktoré boli nejakým spôsobom dobre argumentované, tak som sa snažil uviesť ich, ale zároveň, ako vidíte, uviesť trošku aj tú argumentáciu. To nenapísať teda len to, že áno,
etymologický výklad a tak ďalej. No ešte potom, ako si dali informáciu, že v staršej slovenčine sme mali pre južnosvetovú stranu výraz poludnie. Samozrejme podľa toho, že na poludnie sa slova nachádza v južnej strane, polština má doteraz napríklad poludnie a opačná je polnoc, teda sever je polnoc, čiže opačná svetová strana. Dobre, treba pozrieť ešte aj jutro, to bolo slovo, ktoré možnosti súvisí. No a potom opätovne ďalšia vec, ktorá sa týka osobitosti prezentácie etymologických príkladov, ako poslednému bodu, ktorého sa dostávame. To je taký milý príklad, pretože vlastne potvrdzuje tú výnimku. V etymologickom slovníku stručnom obyčajne neuvádzajú sa odkazy na ďalšiu literatúru, ktorá je veľmi podrobne, veľmi minuciózne uvádzajú tie stredne vedecké etymologické slovníky. Obáva sa tam, že aj z rozsahových príčin by to bolo neúnosné. Jediná výnimka to sú v relevantných prípadoch citáty z Biblie, pretože Biblia samozrejme ako tradičné dielo v podstatným spôsobom ovplyvnilo rôzne veci aj v slovnej zásobe. Na jeden príklad je napríklad tento Abraham. Čiže vidíte Abraham, vidíte 50. narodení, tak každý príde na to, že on nejakého Abrahama a tak ďalej. Ale teraz to ktorého, tak je to samozrejme ten starozákonný patriarcha. Avšak prečo sa to dospelo práve k 50. rokom veku? To je pasáž zo svätého písma, konkrétne z Nového zákona. Tam je to nejaká polemika, kde bol jeden verš, pretože otázka, ktorú Židi adresovali Ježišovi, hovoria mu, ešte nemáš 50 rokov a videl si Abraháma. Ide teda o to, že ešte nezomrel, aby sa s tým Abrahamom uvidel. Vidieť Abraháma znamenalo vlastne pobývať na druhom svete. No a jednoducho na základe tohto proste verša, teda niekto usúdil, že 50 rokov je vek, keď možno vidieť Abraháma a na takýto spôsob sa to dostalo nakoniec k označeniu 50. narodení. Čiže v takýchto prípadoch, ako tie odkazy z Biblie boli pomerne funkčné, jednoznačné a teda pravdepodobne prístroje boli dostatočne úsporné. No a tým sa potom dostávam ešte k informácii alebo k veci, ktorá by mohla byť povedaná celkom na záver. Fakrita ešte do toho posledného bodu, to znamená tzv. Osobitosti etymologického výkladu, respektíve prezentácie v takomto populárnom slovníku. Vraciam sa opäť vlastne lingvistickej problematike. Ide o to, že keď skúmame pôvod slova, to znamená, musíme to slovo vysvetľovať na pozadí lexikálneho systému daného jazyka. To znamená, v rámci jazyka, v ktorom to slovo existuje, na to, aby sme ho adekvátne vysvetlili, tak ho musíme vysvetliť alebo objasniť z rôznych hľadísk. Pokiaľ ste aj lingvisticky školení, viete, že v jazyku sa rozlišujú rôzne lingvistické roviny alebo úrovne. Čiže máme jednak zvukovú stránku, to znamená, to slovo musíme vedieť vysvetliť súlade s historickou fonetikou. Potom je tam tzv. Slovotvorba, čiže presne určiť, ako napríklad tu kedy si asi vyzeralo, kde mohla byť predpona, kde bol asi koreň, čo to slovo pôvodne znamenalo, aký bol pôvodný slovotvorný význam, to znamená, či to bol nejaké činiteľské meno, teda kto niečo robí, či to bol názov nástroja, či to bolo tzv. Abstraktum, čiže nejaké názov slovesného dia, ktorý sa potom vyvíjal a podobne. Je tam ešte tzv. Morfonológia, to znamená rôzne varianty morfén, pretože z etymologického hľadiska napríklad nie je jedno, keď povieme výbor alebo keď povieme výber. Evidentne jedno, ak je odvodené od slovesa vybrať, ale vlastne etymológia vie povedať, čo je staršie, čo je mladšie a tak ďalej. No a musíme takisto učiť významový vývin tých výrazov, čiže akým spôsobom sa to asi vyvíjalo, čo bol význam pôvodnejší, starší. Veľmi často tam postupujeme naozaj veľmi hypoteticky. A keďže samozrejme jazyk je fenomén sociálny a slova existujú v určitom prístroje, označujú veľmi často rôzne reálie, ktoré sa v priebehu staročia tisícročí menia, tak musíme brať do úvahy aj to nový extralingvistický kontext, respektíve tzv. Kultúrnu históriu. Čiže veľmi často pracujeme s reáliami, ktoré jednoducho v dnešnom jazyku, v dnešnom svete už neexistujú, takže potom ten etymológ niekedy číta aj práce archeologické, etnologické, to znamená, akým spôsobom sa riešili nejaké veci v nejakom remesle a aké mohli byť tam nejaké tzv. Motivujúce príznaky a podobne. No, ako vidíte, tieto jazykové rodiny sú rozdelené do dvoch skupín. Tie prvé dve, tie by som si dovolil označiť ako príliš odborné na to, aby boli naplno nejakým spôsobom prezentované v populárnom vedeckom etymologickom slovníku, sú tam nejako naznačené. To znamená, keď ich vidí lingvista, tak jednoducho vie presne, o čo ide a vie takisto, kde by mohol hľadať ďalej. Tie ďalšie dve, to znamená významový vývin a ten extralingvistický kontext,
To sú veci, o ktorých sa v literatúre píše, že by im mal venovať pozornosť práve ten populárno-vedecký etymologický slovník, pretože keď sa zrozumiteľným spôsobom vysvetlí ten významový vývin, tak to pochopí aj nelingvista. Možno, že naozaj aj nechce sa nikomu dotknúť technika alebo prírodovedec, čiže človek, ktorý má úplne iný spôsob myslenia. Samozrejme, kultúrna história, fakty, to sú fakty, ktoré bývajú veľmi často atraktívne, zaujímavé a jednoducho sú takýto spôsobom úvodzovka naozaj straviteľné aj pre čitateľa nelingvistu. Takže ako tu bolo spomenuté, ten slovník, keď nakoniec akože stal sa bestsellerom a tak ďalej, tak pravdepodobne možno aj preto, že som sa snažil zohľadňovať tieto odporúčania od skúsenejších autorov a je teda možné, že naozaj ľudia, aj keď priamo nemusia byť lingvisti, vedia si im niečo nájsť. Druhá vec, čo ešte povedať na záver, no tak niečo už to bolo naznačené, tak by sme sa mali opäť vrátiť k nejakej tej fundamentálnej otázke, na čo nám je vôbec etymológia. No tak jednoducho na to, aby sme trošku poznali z tohto hľadiska lepšie vlastný jazyk, aby sme teda takýmto spôsobom si uvedomili, čo všetko v jazyku máme. Profesor Dobrovičko hovoril, že slovenčina nie je jazyk ohrozený v súčasnosti, ako to vnímajú určité kruhy. Možno to takto povedať naozaj z etymologického hľadiska. Áno, fajn, máme tu etymologický slovník. Ako sa niekedy hovorí, jazyk bez etymologického slovníka je jazykom bez histórie. V tomto etymologickom slovníku máme prezentovanú istej podobe históriu našej slovnej zásoby. To znamená, vidíme tu výrazy, ktoré sú naozaj veľmi staré, doložené zo starých období, aj teda pomerne včasne zapísané písomne. Vidíme tu, ako často tie slova menili svoj význam, použitie a podobné veci sa tam diali. Jednoducho pretrvalo to doteraz v nejakej transformovanej podobe. Vidíme takisto veľmi veľa výrazov, ktoré boli prezenté z cudzích jazykov, ale ktoré jednoducho sa začlenili, udomácnili, vytvorili si vlastné odvodeniny, rozličné dokonca prenesené významy a tak ďalej. A veľmi často je už ako cudzie nevnímané, takže keby sa to malo takto povedať, neznamenajú pre slovenčinu žiadnu hrozbu. A naopak, dovolím si povedať, znamenali pre to istý období a vyvinú veľmi významné obohatenie. No a takisto aj na niektorých príkladoch, ktoré už boli naznačené, tak veľmi často vidíme o tom, ako vlastne slovná zásoba nám prinaša svedectvo o najrozmanitejších kultúrnych vplyvoch, ktoré pôsobili v tomto našom stredoeurópskom priestore, v rôznych historických obdobiach z rôznych smerov, to znamená odkiaľ, ja neviem, dovažili sa nejaké suroviny, alebo prípadne komodity, odkiaľ prichádzali módne vplyvy, umelecké trendy a tak ďalej. Takisto prípadne, akým spôsobom ovplyvnila nás latinčina, gréčtina ako tradičné jazyky európskej vzdelanosti. Takže skutočne si myslím, že to je disciplína, ktorá vie byť nesmierne zaujímavá, aj keď samotná tá práca býva veľmi ťažká. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, my sme trošku v takom časovom skoze, takže ja poprosím nasledujúcich príspevok tak trošku možno rýchlejším spôsobom alebo formou. A pôjde o korpusovú analýzu dynamického vývoja slovanského jazyka od pána Karabík. Tak, ďakujem za predstavenie. Budem sa skúsiť trošku ten čas pozrieť ako tak. Nebudem hovoriť až tak veľmi o tom dynamickom vývoji, ale skôr predstavím korpus. Aj keď vzhľadom na pôdu, na ktorej sa nachádzame, predpokladám, že o korpuse a už viac menej publikum ako tak vie, takže moja otázka je, čo? Neviem, čo je to korpus. Takže len tak veľmi stručne, textový korpus pod tým sa tak veľmi stručne povedané je veľa textu plus nejaké nástroje na efektívne vyhľadávanie v texte. Úmyselne sa vyhýbam slove databáza, pretože tá má nejaké svoje špecifické terminologické poňatia, ktoré nie celkom môžu súvisieť s pojmom korpus. Plus je tam nejaké lingvistické značkovanie, buď gramatické, alebo teda aj na nejakých úrovniach. A je tam nejaká anotácia textov, kedy vieme, odkiaľ text pochádza, kedy vznikol, kto ho nejak urobil, spísal a tak ďalej. A prípad nejaký, aký má štýl, aký má žáner. A nie každý korpus musí toto v sebe obsahovať, ale považuje sa to za dobré maniere, ak obsahuje, pretože potom sa dá využívať aj na nejaké iné účely, než povedzme štatistické spracovanie jazykov. Tak čo sa týka slovenského národného korpusu, tak slovenský národný korpus vznikol na jazykovom ústave niekedy na prelome rokov, myslím, 2002-2003. Jedná sa, teda má snahu byť veľkým reprezentatívnym korpusom slovenského jazyka.
Snažíme sa pritom hlavne o legalitu, čiže naozaj dodržiavame licenčné zmluvy s autormi. Je tam istá výnimka, ku ktorej sa nedostaneme. Delí sa na rôzne podklapky, napríklad beletria, žurnalistika, profesionálne texty. Priama požiadavka od kolegov z lexikografického oddelenia bola pôvodná slovenská beletria plus vyvážený korpus, kde sa to snažíme nejako viac menej zmiešať, kde bolo v vyváženom pomere. Historické korpusy, korpus vzniknutý v rokoch 55 až 89, potom hovorený, nárečový, o ktorých teda hovoriť nebudeme. A samozrejme má nejakú bibliografickú a štýlovú žánrovú mahotranci. Momentálna veľkosť, ktorá sa ale do konca roka určite zmení, pretože sa plánuje vypustiť nová verzia, je 1,2 miliardy slov, ten tak pôjde z hlavný korpus, plus webový korpus okolo 2,4, je to taká hlavná verzia. A keď sa to celé zráta, tak v tej novej verzii to bude naozaj na 4 miliardy slov. A vyhľadávanie v korpuse, tak len uvediem nejak stručne moje obľúbené príklady. Korpus nám môže odpovedať na otázky, ktoré naozaj trápia slovenský jazyk. Tu napríklad, ktoré slovenské slovo alebo slovo v slovenčine začína na dlhé E. No, úmyselne som povedal len slovo v slovenčine. Jedna z vecí, čo sa
čo nám korpus vie tiež povedať, je klasická otázka, je slovenčina mekká alebo zvučná. Tým si samozrejme musíme definovať, čo je to mekké a čo je ľubozvučné, takže keď si definujeme mekkosť, počet mekkých spoluhlások vzhľadom na dĺžku slova, kde samozrejme musíme definovať, čo je mekká spoluhláska, tak povedali sme si, že budú to palatály a budú to nejaké aproximanty a tak. A čo je ľubozvučnosť, tak tiež sme si definovali, že ľubozvučnosť bude kombinácia spoluhláska plus samohláska, spoluhláska plus spoluhláska nebude ľubozvučné, okrem prípadu, kde spoluhlásky je. A spoluhláska plus nič, čiže na konci slabinky, tiež nebudeme považovať za ľubozvučné. Keď sa pozrieme potom do paralelných korpusov inojazyčných, tak získame takýto krásny graf na x-ovenosti, mekkosť, na y-ovenovej ľubozvučnosť. Vybrali sme iba niektoré jazyky, ktorým bol prístup a kde sa dalo pomerne ľahko prejsť od textovej rodiny, nazveme to, povedzme fonematické, aj keď to nebolo celkom. Preto bohužiaľ sme nemohli spracovať najčastejšie jazyky ako angličtina a čínština, tam to bolo veľmi problematické, obzvlášť v druhom prípade. Tak vidíme, že slovenčina je mekká, tak menej než polština, o dosť menej než ruština, viac než čeština, o dosť viac než nemčina. Čo sa ľubozvučnosti týka, tak nemčina to úplne to, akože ani škoda slov. Ale tak slovenčina nie je veľmi, finčina je o dosť väčšia, taliančina, čeština je dokonca trošku nad slovenčinou. Tam to súvisí hlavne so slavikami, ktoré slovenčina obsahujú iba spolu vlasky. Kde v češtine nejaké to sa občas obchá. Tak to len tak. Spomínal som už aj nárečové korpusy. Ich veľkosť je veľmi malá, porovnaná s týmto veľkým korpusom, ale už nejaké veci sa tam dajú zanalyzovať. Takže keď sme potom doplnili dáta z nárečových korpusov, ja som len tak vybral dve také nárečia, kde je väčšie množstvo dát, to je Banskobystrické, toto je z oblasti Trnavy, tak veľmi krásne sa ukázalo, ľubozvučnosť sa nezmenila, Banskobystrická je mekšie, Trnavské je teda výrazne menej mekšie, už približuje sa taliančine alebo maďarčine. A tým som spomenul paralelné korpusy, ktoré len tak z rýchlika ukážem a poviem o nich. A paralelné korpusy sú teda korpusy, ktoré sú dvoj alebo možno aj viacjazyčné, kde jeden z tých textov je prekladom textu iného jazyka. V Slovensko národnom korpuse máme niekoľko paralelných korpusov, z takých väčších to sú slovensko-anglický, slovensko-francúzsky, slovensko-ruský, slovensko-nemecký. A potom máme menšie, kde v podstate je buď len niekoľko kníh, alebo dokonca niekoľko článkov a tak, tak to sú slovensko-maďarský, bulharský, rumunský a veľmi dôležitý slovensko-latinský. Môžu slúžiť napríklad priamo úplne priamočiaro pri výučbe jazyka, keby povedzme rodený hovoriaci slovenčín sa chcel učiť latinčinu, alebo naopak rodený hovoriaci latinčinu sa chcel učiť slovenčinu. Tak môže používať paralelný korpus. No a len tak stručne, napríklad taká otázka, či by ste vedeli povedať, ako sa po anglicky povie paheba? No, je to naozaj na prvé počutie problém, tak na to máme paralelný korpus, aby sme si to pozreli. Tak, vyberiem slovensko-anglicky, vyberiem vyhľadávanie v slovenčine. V tomto korpuse sú väčšinou texty prekladané z angličtiny do slovenčiny, veľmi málo je opačne, tak to treba mať na pamäti. Nie je to, ako prekladateľ prekladal slovo pahreba, skoro vždy je to, ako bolo iné slovo prekladané ako pahreba. Tak dúfam, že je to zhruba vidno, takže tuto vidíme nahnúť sa na pahrebu. Brood over handful of fuel, veľmi zaujímavé. To asi inúvať sa pahreba, feed to fire, dobre. Rozbúchať pahrebu. Priznám sa, toto ma prekvapilo, takáto syntax, ale dobre. Čiže prekladateľ už tohto začne nadobúdať nejaký pocit, že možno je to lexikálna lakúna, ktorá v angličtine ekvivalent nemá. Za domácu úlohu dám potom pouvažovať nad tým, ako sa pahreba povie po česky. My sme nemysleli, že ďaleko. No a z opačnej strany, keď som už spomenul češtinu, tak ja tiež napíšem jedno slovo do češtiny.
nie je toto, čo si možno myslíte. Tak, ale to veľmi zaujímavé, nebudem čítať originálne preklad, keď nemala doma čo robiť a tak ďalej. A chodila sem tam po dome. No a môžeme sa pozrieť, ako som spomínal, je dôležité mať bibliografickú anotáciu, tak predstavme si, je to Božena Nemcová Babička. A to, či bol preklad verný, alebo nie, to naozaj nechám už na individuálne posúdenie. Tak. No a teraz, keďže to malo byť niečo dynamického vývoja jazyka, tak veľmi jemne sa toho dotknem. Urobili sme nedávno analýzu, ako to už bolo spomínané, nejaké puristické tendencie a chránenie slovenčiny pred cudzími vplyvmi. Koľko naozaj a ako cudzie slova sa vyskytujú v slovenčine. Tu je rozhľad dát, z ktorých sme vychádzali. Primárne to bol Slovenský národný korpus. Bola to tá vyvážená verzia, ktorá je tak zmiešaná po tretine publicistika, beletria a odborná literatúra, slovník cudzích slov a hlavne predo mnou predstavený stručný etymologický slovník slovenčiny. Takže celá táto práca vznikla asi tak, že zobrali sme prvých 1999 slov a keď sa zamýšľate nad tým, prečo nie 2000, tak to jedno nejako vypadlo. Ručne sme ich prvých podľa množstva výskytov, ručne sme ich označkovali, z ktorého jazyka pochádzajú a cez ktoré jazyky sa k nám dostali. A potom sme spracovali výskyty najčastejších slov. Takže toto sú naozaj najčastejšie cudzie slova, nachádzajúce sa v slovenčine. V pravom stĺpci je buď jazyk, z ktorého pochádzajú, alebo keď išli z nejakého jazyka cez iný, ako napríklad tu gréčtina z latinčiny, je to zaznačené takto. Čiže vidíme, že úplne suverénne vedie musieť, problém, škola, otázka, chvíľa a tak ďalej a tak ďalej. Keď to nejako rozumne graficky znázorníme, toto je podľa jazyka, z ktorého slovo vyštartovalo. Modrými sú čisto slovenské slova, čiže tých je veľa. Otázka je, či tento výsek je naozaj alarmujúci a či puristi musia volať do zbrane alebo netreba, čiže to, no, nebudem sa zamýšľať nad tým, či tento výsek je veľa alebo málo. Len vidíme, že veľká väčšina je latinská, potom ide nejaká grécka, starohodná nemecká, anglická, česká a tak ďalej. Keď tú slovenčinu odstránime, aby sa v tom ľahšie vyznalo, čiže toto je už rozčlenený ten výsek, tu krásne vidno, že takmer polovica cudzích slov je latinská, potom veľký kus je grécky, potom toto je kvôli slovesu musieť, toto celé je sú výskyty musieť, potom ide angličtina, ako vidíme, že dosť, pomerne dosť, čeština a tak ďalej a tak ďalej. To isté, keď si pozrieme s jazykom posledným, čiže ten posledný jazyk, z ktorého to prišlo do slovenčiny, tak vidíme, že kúsok sa odobral latinčine, dosť veľa sa odobralo gréčtine, ktorá klesla na tretie miesto a pribudla veľmi, veľmi francúzština. Pretože naozaj veľa slov prišlo z francúzštiny. No a keď si potom pozrieme slova, ktoré podľa jazykov sú najčastejšie, toto sú latinské, bez ohľadu na to, či to prišlo z latinčiny priamo, alebo teda, či to prišlo rovno z latinčiny, alebo to pôvodne bolo nejaké grécke a potom z latinčiny a tak. Tak problém je úplne najčastejšie škola, štát, situácia. Srdce je zaujímavé, lebo to môže znamenať dve veci. Môže to byť slovenská koruna, skratka, a srdce ako slovenský. V tom prvom prípade je to kombinácia slovenského a latinského slova, v tom druhom čisto slovenské. S tým je uvažované v tých počtoch. A potom tu máme grécke, čiže problém je tu zase, lebo pôvodne prišiel z gréčtiny a tak ďalej a tak ďalej. A potom nemecké, no je tam to musieť, ako už bolo teda chvíľa, cieľ, rámec. A banka môže mať dva významy, chemická banka alebo banka ako finančná inštitúcia, tá chemická je z latinčiny a v skúmanej vzorke textov sa vyskytuje prakticky minimálne zanedbateľne, nulakrát. A dostávame sa k tým, ktoré možno niekoho zaujímajú najviac, a to sú anglicizmy. Ako vidíme, tak naozaj angličtina vplýva veľmi na slovenčinu, teda relatívne, nedá sa to ani len porovnať s latinčinou, ale napríklad také slovo film je veľmi časté, gól, o tom ani nehovorím, klub, tým, tréner. Iné tiež zaujímavé, tiež zhruba v polovici prípadov je to slovo z latinčiny, v polovici ide naozaj o anglickú predložku. A treba podotknúť, že veľa týchto slov z angličtiny je naozaj v cudzojazyčných citátoch, ktoré sa v texte nachádzajú a sú to hlavne názvy filmov, názvy diel. Úmyselne sme takéto zahrnuli do analýzy, pretože naozaj sa v slovenských textoch nachádzajú. Preto sa tu ocitla aj slovo. No ako vidíme, pomerne veľa ich je športovej terminológie.
Ja teda často navrhujem, že nepoužívajme anglické futbal, ktoré už samo o sebe nesprávne, lebo aký bal, keď už tak by tam malo byť bol to nejako tak. Používajme čisté slovenské kopaná. A keď môže byť házaná alebo vyvíjaná, tak prečo by nemohla byť kopaná, že? No a potom máme české, tak vidíme, že české slova sú pomerne v popredí nad anglickými a to sú hlavne otázka, čo teda naozaj nie je slovenské, napríklad v slovenčine nemáme taký koreň tázec alebo niečo podobné, z ktorého by vznikla otázka. Skupina trieda, to má dlhú históriu, zabezpečiť a tak nebezpečný príklad. Takže to, že cudzie slova v slovenčine sú, vidíme, a že ich je pomerne dosť, vidíme tiež, otázka je, či tých nejakých 20-30% je veľa alebo málo. No ale otázka, že či s tým treba niečo robiť, tak to už naozaj necháme na rozmyslenie každému individuálne. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ja by som teraz, ak má niekto otázočky na jedného teda z predchádzajúcich rečníkov, tak nech sa páči. Prvá otázka by sa týkala možno prvého teda výkladu o súčasnom slovníku slovenského jazyka. Ja to dielo milujem, pretože mám všetky tri diely, nielen pretože je to darček, ale ten slovník je mi nekosintelný. Čiže hladí mi duši, pretože dlho som niečo takže vlúka nedržal, ani som nemohol. Tá prvá otázka je dôležité, aby mal nejaký uvedenú poznámku o tomto slovníku, že či on je môže fungovať ako kodifikačná príručka, alebo či to pre nás nie je dôležité, lebo tiež som čítal na internete rôzne vyjadrenia, že neopieraj sa o tento slovník, pretože to nie je kodifikačná príručka, kodifikovaný je jedine krátky slovník slovenského jazyka. Pre mňa osobne to nie je dôležité. Ja som šťastný, že taký slovník je. A druhá otázka je na kolegu, na Rubora. My sa poznáme aj osobne, aj pracovne, aj osobne. Preto si dovolím multika. Či by si ho neprezradil, možno aj pre študentov to bude zaujímavé, koľko jazykov musí naozaj taký človek ovládať a do akej hĺbky, aby bol schopný preniknúť do podstaty výkladu etymológie slova. Nie je to jednoduché, ja som doposiaľ unesený ako mohol jeden človek proste zostaviť niečo takéto, to je úžasné. A teda ďakujem za to, že ten slovník existuje, lebo naozaj chýba lingvistická literatúra. Myslím, že môžete rovno. Ďakujem za otázku a zároveň aj teším, že to použijem na také slovy. Čo sa kodifikácie týka, no tak to je pre mňa je to dosť, povedzme, že ťažká otázka, ale takisto si nemyslím, že pre používateľov by malo byť až tak veľmi dôležité to, či je nejaká lexikografická príručka kodifikovaná alebo nie je kodifikovaná. Ak sa môžem vyjadriť za kolektív autorov alebo aj teda za jazykovedný ústav, povedzme, ako istý reprezentant, tak ten slovník zachytáva jednak to, čo je uzualizované medzi používateľmi jazyka, a jednak zachytáva normu, čiže to, čo je normálne, to, čo sa bežne používa. My sme sa snažili ten slovník nazývať nielen preskriptívne, čiže aby neprikazovalo ľuďom, čo majú a ako majú používať. On má opis ako deskriptívno-preskriptívny, čiže opisuje jazyk taký, aký je. I keď samozrejme, že sa tam snažíme dať tomu istú formu, ale možno, čo sa tej kodifikácie týka, tak by viac vedel povedať profesor Ondrejovič, ale je to slovník zachytávajúci normu, takže nemyslím si, že by ho ľudia mali brať s tým, že aha, nie je to kodifikačné dielo, ako krátky slovník. Poviem len sama za seba, krátky slovník bol pripravovaný v 80. rokoch, vyšiel v 87. Nemyslím si, že by sme sa my teraz mali pridržiavať slovníka, ktorý je už v mnohých ohľadoch zastaraný.
a nezachytáva tú slovnú zásobu do takej miery a tak podrobne a nie je v ňom až tak gramaticky rozpracovaná, respektíve nie je v ňom tak rozpracovaná gramatika ako v tomto veľkom výkladnom slovníku. Takže je už potom naozaj na používateľoch, aj profesionálnych používateľoch, či ho budú používať napriek tomu, že mu ministerstvo kultúry nedalo pečiatku kodifikačné dielo. Ak to stačí, tak. No, vlastne ste mi odpovedali, pre mňa to tiež nie je dôležité, len som sa vždy zamýšľal nad tým, že kto rozhoduje o tom, že niečo sa stane príručkou a kodifikačnou príručkou a niečo nie. No, v tomto prípade, áno, aj odostám slovo, keď je to ministerstvo kultúry. Ďakujem, takže bohužiaľ je to tak, že v podstate ministerstvo kultúry, ale tzv. Ústredná jazyková rada. Ústredná jazyková rada. A kto je v ústrednej jazykové rade? Boli obdobia, keď boli tam ministri, čiže bolo to iné. Ale teraz sú, nechcem to povedať tak, že teda prívrženci krátkeho slovníka, respektíve tak vedie to profesor Gačela, ktorý je hlavný autor toho. A aj výber tých ostatných je taký, že sú náchylní hovoriť to, že toto je. A oni hovoria, že teda ten krátky slovník je preto dobrý a preto je kodifikačný, že je jasné, že čo je spisovné a čo nie je. Ale to je jasné aj z tohto slovníka. Takže ja si myslím, že nová pani riaditeľka, že ja som skúšal zatlačiť na nich, aby sa to zmenilo, že by bolo treba s tou ústrednou jazykovou radou, lebo sú tam aj nejaké také páni, ktorí už majú nad 80, čiže aby sa to trochu zmenilo. Ja som náhodou s súčasným ministrom kultúry bol na slove a som hovoril, že mohli by sme sa pozrieť na to, ale on povedal, že bohužiaľ, on má toľko veľa iných vecí, že na toto vôbec nedohľada, čiže oni si tam robia, čo chcú práve táto ústredná jazyková rada. To teda nie je. Ďakujem teda ručne za otázku. Pýtal si sa teda, s akými jazykmi sa pracuje, no tam, kde je jednoduchá zložitá zároveň. Musí sa pracovať s literatúrou vo všetkých jazykoch, ktoré sú podstatné a potrebné. Takže niekedy sa stane, keď robí sa nejaké heslo, ktoré je domáce slovanské, že človek číta etymologické slovníky od češtiny, ruštiny, cez polštinu, bulharčinu a slovenčinu, bielorusko, chorvatčinu a tak ďalej. Samozrejme, treba brať do úvahy materiál západných jazykov, teda tradične je to nemčina, v slovenskej etymológii nie, napríklad už taká dôležitá angličtina, ako je to v iných vedách, ale nemčina to má práve tradičnú úlohu, francúzština, taliančina a tak ďalej. Pokiaľ ide o slovenčinu, veľmi dôležitá je schopnosť v práci s maďarskými materiálmi, to znamená minimálne vedieť prečítať, ako sme so slovníkom porozumieť. No a ostatné záležitosti, ostatné jazyky, to už, ako by sa povedalo, narazovo, výberovo a na oko podľa potreby. Keď sme pri tom, chcem dodatočne v prítomnosti sa podiekovať kolegom z rôznych exotických filológií, ktorí mi zredigovali jazykový materiál príslušných jazykov, pretože povedzme s kontrolou nejakého prepisu hebrejčiny alebo čínštiny a tak ďalej by som si nebol býval dal rady. Takže podiakoval som sa im v úvode a pripomínam ich ešte aj teraz, hoci tu nie sú. Tak a vás dále toľko tu ďakujem. Nejakú jednu otázočku ešte? Ja som sa chcel opýtať. Ja by som sa chcel opýtať na ten futbal a hádzam. To si myslím všetko žartom asi. No dobre, tak je jasné. Ja to používam, keď diskutujem práve s tými budistami, ktorí trvajú na tom, že ten anglicizm jednoducho nepatria. Tak to vždy použijem a potom sa nejak prestanú so mnou rozprávať. Ja som na to počul veľmi pekné slovíčko, ktoré niekto odporúčal, aby sme na miesto gauča používali hovník, pretože sa na tom hovie, takže to je niečo možno dokonca lepšie ako tento. Hovoríte, aby som sa opýtal práve verejnosť, ktorá je podľa návala tých
nemocnení, ktorí to trošku ovládajú, píšu týmto prepisom. Tu by asi stálo zaujímavé, ako už je zaužívané, alebo už tak udomácnené písať. To máme aj na našom ministerstve zahraničných vecí. Tam kolegovia píšu veľmi cenne, tak ja hovorím, daj to do úvodzoviek alebo do zátvorky, nemocnický výraz asi spúšťal písať po slovensky, čiže vieš nájsť ten termín. Takže ako by sa dalo toto prekvapiť, lebo verejnosť je skutočne zmetená, keď to počúvajú v médiách, verejnoprávnych inštitúciách, tak to je to skutočne pre nich vodítko a oni to začnú tak používať. Tie sú v súčasnosti veľmi liberálne. Môžem len na to povedať, ja tu nejde len o nejaké inštitucionálne rozhodnutie, čo môžeme to vyrepisovať. Musíme chvíľu v tých textoch, najmä to nám korpus pomáha, kde ľudia spontánne začnú prispôsobovať prepis. Ale v súčasnosti máme nový problém, keď tá mladšia a mladšia stredná generácia je vzdelaná bilingválna jazyková v angličtine a všetky prepisy do slovenskej podoby utierajú do očí. A vracajú sa späť k tomu, k tej anglickej forme, pretože je to pre nich nepríjemné sa pozerať. Takže tam sa tá norma ešte dnes rozkolísa, no práve vďaka tomu, že tu narastla slovensko-anglický bilingvizmus. A rozhodnúť to autoritatívne nie je celkom vždy rozumné. Predčasne by som povedala, nie je to rozumné rozhodnúť. Ďakujem pekne za túto časť programu. Ak dovolíte, si dovolím vyhlásiť momentálne 10-minútovú kávovú prestávočku.